vysledujete správy Rádia televízie Stará Pazova pre 22. júlový deň. Maďarský prezident Janoš Aderi je na pracovnej návšteve Srbska. S prezidentom Aleksandrom Vučičom sa zúčastnil pri odhalení pamätníka Janka Sibíňanina v Zemune. Pod vedením tohto vojvodu kresťanské vojsko na dnešný deň v roku 1456 porazilo Turskov. Turkov a Sibíňanin krátko po víťazstve podľahol ochoreniu. Na slavnostnom ceremoniáli sa okrem veľkého počtu občanov, politických či cirkevných predstaviteľov zúčastnil aj minister zahraničia Ivica Dačič, predseda zhromaždenia vojvodiny Ištvan Pastor a belehradský nadbiskup Stanislav Hočevar. Srbsko si spomína aj na ostatné obete týchto zrážok. Prezidenti položili vence aj k pamätníku oblíhanie Belehradu 1456 na Kalemegdáne. Prezident Aleksandar Vučić prijal akreditačný list novovymenovaného veľvyslanca Ruska v Srbsku Aleksandra Bocena Charčenka. Charčenko zdôraznil, že chce pokračovať vo zveľaďovaní vzájomnej spolupráce Srbska a Ruska s dôrazom na blízke vzťahy s Moskvou a nezávislú zahraničnú politiku. O vzájomných vzťahoch dvoch krajín hovorili aj na osobitnom stretnutí za prítomnosti delegácií oboch krajín. Bocen Charčenko pripomenul, že Srbsko môže rátať s podporou Ruska v ochrane územnej celistvosti a suverenity s prihliadaním na rezolúciu 1244 a medzinárodné právo. Bulharská časť diaľnice Belehrad-Sofia bude skončená do roku 2021. Časť diaľnice zo srbskej strany je už hotová a nachádza sa len niekoľko kilometrov od hranice s Bulharskom. Do jesene však budú všetky práce skončené, povedala ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová a zároveň ohlásila urýchlenú elektrifikáciu trate. Presne pred 52 rokmi 22. júla s prácou začala Rádio Vojka, predchodca dnešnej radiotelevízie Stará Pazova. Bola to prvá lokálna rádiostanica v Srieme, ktorá vysielanie spustila vďaka profesorovi fyziky Petrovi Radivojevičovi. Technickú stránku mal na starosti Branislav Bugarin, prvý novinár tohto média. Spolu s Radivojevičom a zvukový majster bol Živko Indič, kým hlasečírkou Andželka Máli. Odvtedy vysiela program v dvoch jazykoch. Od roku 2011 sa začalo aj s vysielaním televízneho programu tiež po srbsky a po slovensky. Najväčší dôraz sa kladie na informatívnu časť programu s aktuálnymi spoločensko-politickými udalosťami, zvlášť z lokálneho prostredia, ale tiež sa promovuje a afirmuje kultúra, mladé talenty, marginalizované skupiny, šport. Víkend za nami bol v znamení partizánskej oslavy vo Vojke. Vojčianske partizánske ohne sú tradičným podujatím, ktorým si v tejto dedine pripomínajú na začiatok boja proti fašizmu. Okrem organizátorov, členov miestneho odboru Subnora a občanov, kladeniu kvetov na pomník v centre mesta, ako aj na partizánskom cintoríne, zúčastnili sa aj prvý tajomník ruského veľvyslanectva Vjačeslav Alikin, Ivan Ďokovič, podpredseda pokrajinskej vlády a predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović. V rámci dedinskej oslavy v sobotu sa uskutočnil aj koncert skupiny Garavi Sokak. Zajtra sa uskutočnia 102. priatky Fenix a priatelia. Hosťmi budú Nikola Gašparevič, cukrár, a Marina Šašič, nutricionistka, kým v hudobnej časti programu vystúpia Teodora Nikolič s priateľmi. Bude to ešte jedno v rade kamarátení v jubilujúcom roku, keď Spolok pre afirmáciu invalidov oslavuje 2,5 desaťročia od založenia. Priatky sa uskutočnia v klube pre denný pobyt v Staropazovskom parku so začiatkom o 19. hodine. Srbský tenista Dušan Lajović, Staropazovčan, po získaní prvého titulu v kariére v chorvátskom Umagu postúpil o 10 miest, takže mu na svetovom poradovníku najúspešnejších tenistov patrí 26. miesto. Prvé aj naďalej patrí Novakovi Džokovičovi, Laszlo Djere je na 31. mieste, Filip Krajinovič na 58., Miomir Kecmanovič na 66. a Viktor Trojický na 155. mieste. Keď ide o celkovú ATP listinu, po Džokovičovi nasleduje Rafael Nadal, potom Roger Federer a na štvrtom mieste je Dominic Thiem.
Meteorológovia na zajtra ohlásili trochu nižšiu a príjemnejšiu teplotu vzhľadom na včerajší a dnešný deň. Slnečné intervaly budú striedať mierna oblačnosť, pričom bude fúkať mierny severozápadný vietor. Najnižšia teplota bude v rozpetí 14 až 18 a najvyššia dosiahne 30 stupňov. Slnečná bude aj streda, ale bez veľkých horúčav. Správou o počasí my končíme dnešné spravodajstvo. Vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia.